Počúvali sme krásnu, našu milovanú, rôznorodú hudbu a teraz to nastane. Ten pán slúbil, že bude hrať 90 minút a je trošku vo vašich rukách, či nebude hrať aj viac. To už necháme na vás. Vyhlásil som ho za čestného občana Bratislavy. Lebo ja už sám neviem, koľkokrát na bratislavských jazzových dňoch hral. Šíri dobré meno tohoto festivalu po celom svete. Markus Miller! Good evening, Bratislava. How are you? Thank you.
different power. Reduce it.